zajtra. Kde? To úplne vzadu, to tie vysoké, ostré kopce, veľmi. To je Prokoti, to vzadu. Aj tam vzadu sú Prokoti. Vysoké, ostré. Tie 3 tam? Tie 3, alebo ešte za nimi také... No, tiež vidím také 3. No, už smysl. No, áno, lebo pumpa tam teda nebol. Toto je celé obohorie Prokoti vlastne tak. No. Tak, a zajtra. Pozerajte, teraz sme vlastne v centre Teoretického Modrého, tu je tá veľkovezírová mešita. Roko znamená roko? Áno, rovno. Tam, tak prišiel do najmečky predoprava. Wow. Ok, už chápem, prečo nemajú diaľnicu. To je presne ten typ stavby, ktorý absolútne nečakáš v tejto krajine. Vôbec. Wow. To je také jazero aj zo všetkým. Ale čo, on tu stojí? Hádam, ne? To je kokot, normálny kokot. Mám ísť do tohto rozjebaného? Tam máme hotel totiž. Nejdem, či si... Možno opravil cestu. Ale to je dobré, niekedy sem príde, tu vieš, než tu prespávať. Dobre, tu sa ideme kúpať. Dať bacha na tom. Ale pochopil som, že mi nedonese ani kalamary fritie, ani bataty. Ale hej, to je tlapa od mačky, podľa mňa, čiže behali na mačky po aute. Týka melón. Tu si mohla kúpiť, hej, to by si nebola tak ďaleko. Prdele. Ale môžeš robiť drahší, počkaj. Oni majú na to normálne striekače na vodu, tie melóny, aby vyzerali čerstvé. Tento to nemá cenu. To je aby nemysleli. To je milé. Až takto povieme rok. Budeme mať viacej, keď potom to toto môžu. Poď. To je taká mladá, ale... No to určite majú také materiály. Nie, poď. A toto už bude asi chaos. Igen. Consumoje verdi, buongiorno, buonasera. Prečo? Marina, ten odpovie taký. Ale šmarné komare, čo mi tu zraní. Toto je pohľad, lebo ten ostrov je krásne otvorený.
Como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho. Myslíš, že to dobré je celkom ostrý? Dobré, dobré. Dobrý sex. Dobre, už nerobím dosť. Čo je? Ideme sa tam aj my odfotiť? Áno. Ty prídeš tak od niekoho, že prosím vás, že ja som profesionálny fotograf, ukážeš fotky, že nehajte si tu všetky veci, a že poďte sa mnou a ja tu spravím peknú fotku. A jak ty budeš robiť fotku, Dobre. tak ja ich vylošujem totálne celý. Vyzerá zázvy. Môžeš operovať na vodu. Touto hlavnou, lebo inak ja tu tú uličku. La Juana je moja istina, ženo jediná. Odavno je nisam sreo, ja sam te... Lilo, nehovor, že sme sa stratili. Ale žiješ? Nie. Dole k vode poďme. Čo je tam koza? A Poďme tam ísť druhá? pozdĺž skaly Tretia. nejakej priebanej. Nejaké kozoidné zviera tam je, hej? Ako ľudia, fakt toto nebol dobrý nápad, ospravedlňujem sa vám. Ale keď tu Alenka dala, kurva, ja nechápem. A jak sa ti to tam ľúbi? Potom tam nikde nevidíme. No však to. A dá sa tam tak zliesť? Ale oni sa už kúpali, tiež to nepoišli. To je skvelé. Ty veci dole na... Maťo! Nebolo dobré. Toho veľkého? My sme videli, aj korytnačku sme videli. Narazil takto hlavou. Hm? Máme ťa radi. Ty si strašne zlatý. Neskúšaj to. Tak jo. Poďte Černohorec. Perfektne idem do kopec, ešte ani jednu jamu som nezobral. Ale tam hore. Dávaj bacha, tu sú. To je čo? Tomu sa hovorí skill. Máš melón. Tomu sa hovorí skill, všetko ma spadlo proste na zem. Ale ja ho vidím. Skok! Len mi nepovedz, že doľava alebo doprava pomohne.
ale malo si vybrať, tam to bola jedna. To je obrovské lesy. Komprende. Objednal som 3, dobre? Výborne, ďakujem. Ale počúvajte, ale objednal som aj menu, takže keby vás niečo zaujímalo, potom majú reštiky už vybukované, všetky. Ja neviem, či... Niečo, čo som pozeral, tu mali takú nejakú mixu, že zo všetkého všetko, mali tam sadené papriky, uhorky a takú kukuricu, mali tam mäso. Čo? Koľko stojí pivo? 3 Naháňa, pozri. Dostarczał świeżą, czystą wodę z gór, potoku. Czekam na wodę. To ma siłę, zapraszam do góry. Áno. Ukážem vám iné farby? Dobre, či... Aj tak nikto nepečí, to je tak. Neprejde tam, čo si blázon. To prejde mi čo povedať? A teraz sme takže späťak. Späťak, môj späťak. Kúkaj, a možno som zachránil späťak. Zachránil som späťak! Učíme sa šoferovať na Černej hore. Dole má ten somárik. Bol tam ešte? Hej. O, mouška presvedčila, že ten klobúk, no je to má také dierky. Tam je to pečko, tak tam môžu zastaviť. Však ja mám pod sebou diery v betóne. A tam som mohol vypadnúť. Ale hej, no. Držal späť tak už na gumičke.